Počkaj. Ty chceš kosiť 14-dňový trávnik, tak mal by si vedieť, aké veci predtým musíte dali spĺňať. Trávnik musí mať silné korene, dobre byť chytený, musí byť dobre byť zavalcovaný a nesmie byť premočený. Takže máme tu pána majiteľa firmy Záhrada bez starosti a on nám tomu povie bližšie. V prvom rade zavalcujeme poriadne trávnik. Ďalší postup je, že upravíme závlahu. Ešte lepšie ako je? Tomu je. Wow. Fú, ale ten trávnik je nádherný. Johnny, hlavne ti to dobre pohnojíme, nech to rastie. O týždeň sa vidíme a potom ti poviem, či môžeš kosiť alebo nie. Dúfam, že už bude môcť. Veríme, že áno. A ďakujem veľmi pekne Záhrada bez starosti a samozrejme ďakujem aj chlapcom Závlaha Záhrada. Ďakujem.